Bývalý český prezident Miloš Zeman opäť rozvíril politické vody. V nedávnom vyjadrení sa rozhodol definitívne odložiť servítku pred ústa a tvrdo udrel nielen na bývalú vládu Petra Fialu, ale predovšetkým na svojho nástupcu Petra Pavla. Zemanov postoj je jasný. Krajina podľa neho trpí pod vedením ľudí, ktorí jej škodia, a súčasnému prezidentovi nedaroval absolútne nič. Podľa jeho slov by nikto z nich nemal dostať novú šancu, pretože svojim konaním krajinu ničia. Dného frázovitého projevu nadto deklamovaného ze čtecího zařízení a nechci se účastnit vyznamenávání lidí, z nichž některými, nikoli všemi, hluboce pohrdám. Je nejvýznamnější politická funkce, je potřeba z této profese mít vzdělání a zejména praktické zkušenosti a Petr Pavel, i když může být velmi dobrý voják, v té politické profesi nemá ani jedno, ani druhé. Profesionál versus vojak. Otázka kompetencie. Jedným z hlavných bodov Zemanovej kritiky je nedostatok politickej profesionality Petra Pavla. Zeman zdôrazňuje, že prezidentský úrad je najvýznamnejšia politická funkcia, ktorá si vyžaduje špecifické vzdelanie a najmä praktické skúsenosti. Tu naráža na Pavlovu vojenskú minulosť, hoci pripúšťa, že Pavel mohol byť veľmi dobrým vojakom. V politickej profesii podľa neho nemá ani vzdelanie, ani potrebnú prax. Tento nedostatok skúseností sa podľa Zemana prejavuje aj v Pavlovom verejnom vystupovaní. Jeho prejavy označil za nudné, frázovité a kritizoval fakt, že sú deklamované z čítacieho zariadenia, čo im uberá na autenticite. Zeman zašiel dokonca tak ďaleko, že vyhlásil, že sa odmieta zúčastňovať na vyznamenávaní ľudí. Dovolte mi nyní krátkou, osobnější, ale prosím nikoliv útočnou úvahu. Co se podle mého názoru skutečně odehrává v mysli prezidenta republiky Petra Pavla, který argumentuje slovy jako adorace totalitního režimu, výroků o zahraničních státnících, které by jiným politikům neprošly. Já myslím, že nemá smysl připomínat slova, jimiž počastoval dle něj odpudivou lidskou bytost, která je, cituji, která je shodou okolností prezidentem Spojených států amerických, který stojí v čele země, která je naším nejvýznamnějším spojencem v Severoatlantické alianci. Jako kdyby předseda Senátu při inauguraci Petra Pavla odmítl se stejnými slovy o názoru podstatné části veřejnosti přijmout jeho prezidentský slib s odvoláním na jeho výroky schvalující invazi sovětských a dalších vojsk do Československa v roce 1968. Tedy postoje pouze jedné části společnosti, nikoli celé České republiky. Ktorými, citujem, hlboko pohrda. K situácii sa nedávno vyjadril aj Peter Macinka, ktorý si servítku pred ústa rozhodne nedával. Macinka sa detailne pristavil pri konkrétnom politickom probléme, a to odmietnutí Petra Pavla vymenovať navrhnutého ministra životného prostredia. Tým mal byť motorista Filip Turek, ktorý je aj europoslancom. Podľa bývalého prezidenta ide o nebezpečný precedent a prejav svojvole. To si osobne myslí aj muž menom Peter Macinka. Práve Peter Macinka a Filip Turek ležia progresívcom poriadne hlboko v krku.
Macinka argumentuje, že navrhnutý kandidát je bezúhonný, prešiel voľbami, má masívnu podporu voličov. Kritizuje, že prezident ho odmieta vymenovať. Nie na základe zákona, právoplatného rozsudku alebo ústavnej prekážky, ale čisto na základe vlastného subjektívneho hodnotového súdu. Macinka varuje, že v právnom štáte nesmú rozhodovať titulky v médiách. Spomenul napríklad denník N, ale musia rozhodovať zákony. Tieto médiá podľa neho namiesto dôkazov podsúvajú verejnosti len nálepky a nenávistné naratívy. Minulosť versus prítomnosť a obvinenia z pokrytectva. Macinka sa púšťa aj do hĺbšej úvahy o Pavlovej integrite. Poukazuje na samotný kontrast v Pavlových postojoch. Na jednej strane súčasný prezident argumentuje adoráciu totalitného režimu u svojich oponentov. No Macinka pripomína Pavlovi vlastnú minulosť, konkrétne jeho postoje, ktorými mal v roku 1968 schváľovať inváziu sovietských vojsk do Československa. Macinka tiež spomína na Pavlovú údajnú nediplomatičnosť, keď citoval jeho ostré vyjadrenia na adresu prezidenta Spojených štátov, ktorého mal Pavel označiť za odpudivú ľudskú bytosť. Zeman tento výrok považuje za nehorázny, najmä ak ide o lídra, kľúčového spojenca v NATO. Záverom nám ostáva povedať iba jedno. Prezident len pre niekoho. V záverečnej časti kritiky nielen Zemana, Macinku, Turka, ale aj Babiša doslova kritici vyčítajú Pavlovi, že nie je prezidentom všetkých občanov. Podľa neho aj nich Pavel reprezentuje postoje len jednej časti spoločnosti, čím sa fakticky stáva skutočným opozično-progresívnym lídrom, namiesto toho, aby krajinu spájal. Zeman vyjadruje ľútosť nad smerovaním českej politiky pod vedením mien ako Rakúšan, Výborný či Žíp a celkovo zhodnotil súčasnú situáciu ako úpadok politickej kultúry, profesionality v krajine. Zdá sa, že Petr Pavel je politikom ako aj samotná Zuzana Čaputová. Nezdá sa vám to? Petr Pavel prezlečený v sukni Zuzany Čaputovej. Čo si o tomto myslíte? Dajte nám váš názor a hoďte tam komentár, odber a like. Ďakujeme vám.